Ahojte. Ahojte. Pozdravujeme z Tatranskej Lomnice. Z zastávky Štart. A aj rázcestník sa volá Štart. No a ideme. Tak štartujeme, no. Už nám odzvonilo na lanovkách. Tak už iba pešo. A ideme kam? Na zelené pleso. Na naše obľúbené, my tam už dlhšie neboli. A touto trasou sme tam nikdy neboli. Takže ideme to skúsiť, takýto krásny chodníček. Začína naša turistika, teda ak nerátame prvých pár minút lanovky. No a týmto chodníčkom ideme teda skúsiť, ešte sme nikdy nešli. Tak, takže prvá zastávka Folvardská Polana. Folvardská Polana. A potom sa napojíme zase ďalej, ozveme sa. Tak. Držte palce. Aj. A vidíme sa na Pekný chate. deň. Čaute. Čauky. Zatiaľ maximálna spokojnosť. Chodník je úžasný. Minút tadiaľto na Kovalčíkovú polanu. Celkovo na zelené pleso 1,45, čo je super. Júko natáča ruju. Takže popri počúvaní ruje sme prišli na Kovalčíkovú polanu. Predtým pri poslednom rázcestníku písali, že na zelené pleso 1,5 hodiny a tu vidíme 1,50 hodiny. Tak, ideme. Ozveme sa zhora. Čau. Tak, ahojte. Ahojte. Hlásime sa z chaty od zeleného plesa. Trochu sme si odýchli, niečo napapali. Vypili fajný čaj tatársky. No a ideme ďalej, teda ideme naspäť. Hej, teraz zase inak. Sa nám to rátalo. Trochu sme zateplili, lebo dosť tu fúka vietor. Teraz sme v takom zátiši, ale inak tu riadne fučí. Tak sme sa riadne
pozateplovali, aby nám nebola zima. Chodníky sú dosť mokré. No, teče riadne po nich vody. Včera lialo celý deň, tak sa cítiť. Ale to sú vždy také mokrejšie tie chodníky, ale teraz ako po potvočiku, keď idete. Ale tak sme s tým aj počítali. No a za zvukov ruje. Jelenej sa budeme zase vracať. Dúfam, že nám bude zase pekne v pozadí ručať pekne. Jelenčok, jeden, druhý, tretí. palička. Ako sme mali vtedy tu v tom násestí prvom. To bol zážitok. Tam krásne ručali, to bolo Boli tri kúsok od seba asi boli, ale no, ručali. A kúsok od nás, oni neboli ďaleko. Nevideli sme ich, ale nebolo zvuk to veľa. teda riadny. Krásne to bol zážitok, no. Hej, to bolo. Očakávame ešte aj teraz, za čo mohlo byť a spokojne domov. Tak. Takže ahojte a vidíme sa u ďalšieho videa. Nezabudnite dať odber. Like, ak sa vám bude páčiť video. A potešíme sa aj komentáru a Spätnej väzbe. odpíšeme, keď bude dačo k téme. Tak. Ďakujeme, Dobre. že nás pozeráte. Tak ahojte a Majte sa ešte pekne. sa takto s vami môžete trošku pokochať týmito krásnymi výhľadmi. Je pod mrakom, ale kopce sú pekne vidno. Včera sme boli na skalnatom plese, no a tam bola viditeľnosť asi 5-10 metrov. Takže bolo to temné riadne. To bolo. Ale dneska, aj keď je pod mrakom, ale tie kopce krásne vidno, takže dneska sa oplatilo ísť. A jesenná turistika má svoje čaro. Určite áno. A môžete sa tešiť na ďalšie videá. Ešte nejakú turistiku peknú podnikneme. Máme v pláne ešte niečo vo Vysokých Tatrách. Určite áno. To čo to bude, necháme otvorené. Je to prekvapenie. Ešte sme tam nikdy neboli. Tak to bude niečo nové aj pre nás. Aj pre kanál. Tu sme už boli v jeseni, v zime, aj teraz zase na jeseň, takže tuto máme radi. Sem sa vždy radi vrátime. Presne tak. Takže ešte raz taký pekný pohľad na zelené pleso. No, nás popredí. A dobre. A lúčime sa s vami. Ahojte. Ahojte. Takže tu nás sú také vodopády vytvorené, kde konečne vidíme aj vodu, ale teda je riadna tá voda. Takže nielen, že nám fúkalo pri chate, ale ešte sa aj rozpršalo. Tak sme sa ešte viacej zateplili, tak nám bolo fajnúčko, ale momentálne neprší, tak sa z toho tešíme a môžeme ísť smelo dole a domov. A tešíme sa na ďalšiu túru. Pozerajte nás. Čaute. Tak ak máte pocit, že toto je potvočík, tak nie. Toto je normálny chodník. A potvočík sa tu skrátka vytvoril. Vody viac než dosť. No, Treba si dávať pozor. chodník zaplavený na kompletku, aj keď to možno, neviem, či to bude tak dobre vidno, ale vody a vody. Gumené čižmy by boli fajn, kebyže máme. Budeme musieť doplniť našu výbavu. Už aj tak dosť hej. V aute máme, no ale kto by čakal, že to bude takáto riava? Čakali sme, že bude mokro, lebo vieme, že pršalo samozrejme a tu je to vždy mokrejšie. Ale toto je akože celkom dosť, no. celkom extrém, no. Tak skúšame našu obuv, koľko vydrží. Hej. Tak
Zatiaľ. Ako tak drží. Hej. Tak, uvidíme ešte. Keď prejdeme tento potok. Asi tak. Takže teraz bočíme na raz ceste pri tenise smerom sem. Na bielu vodu ide ľavý chodník, my ideme sem. Tak kráčame smer Hotel Grand. Najskôr však hotel Hutník a potom ešte kúštik na Grand Hotel Praha. Od hotela Hutník ideme takýmto chodníčkom ku Grand Hotelu Praha. A čo tam ideme? No budeme asi drtiť, ale tá večera stojí za to. No, to odporúčame. Ako 28 eur pýtajú na osobu, na hlavu, za večeru. Švédske stoly, ale Švédske máte tam stoly. všetko. Ale sú 2 predjedlá, polievka, 5-6 druhov jedál, zákusky, ovocie,